Takže ahoj, ja som Ksterozu, na vás vítam u ďalšej videa. Dneska si otvoríme pár lucky blokov. A jak vidíte, tak ich tu mám nejaké. Som zobral z inventára. A začnem asi tými very lucky. OK. Toto neviem na čom je. Je tu aj unlucky. Z tých unlucky mi padlo lepšie ako... Tak. A už máme celý výstroj. Ešte tu máme jeden unlucky. WTF. A toto mi je tiež na prd. Tak to tu pootváram. Oh yeah. Ukážte to. To sa dá zjesť. Sa bojím. To sa dá zjesť. Čo sa z toho stane? No tak ja si otvorím ďalší lucky block. A vieme unlucky bloky. Nech to je trochu zábavnejšie s tými unlucky. Natočím aj ďalšie video asi zajtra z lucky blokov. What the f... Jau zase. A keď sa na to teraz tak dívam, mám taký blbý pocit, že by som toto mohol hrávať ako epizódu. Toto sú unlucky bloky. Wow, aké si divné. Fúha, tam padajú aké sú dobré veci. Zajtra by som mohol natočiť ešte s jedným kamarátom lucky bloky a potom by sme sa dali PvP fight. No a toto bude všetko, to bolo len tak na ukážku a taká informačka a ja sa s vami lúčim a